káva. Je druhým najpredávanejším tovarom na svetovom trhu hneď po rope a mnohí si bez nej nevedia predstaviť svoj deň. Pripravujeme si ju doma, stretávame sa pri nej s priateľmi v kaviarniach. Slováci si však namiesto espressa zo záhadných príčin pýtajú piccolo. Takáto káva však neexistuje. Coffee time. My dreamy friend, it's coffee time. Let's listen to some jazz and rhyme and have a cup of coffee. Let me show a little coffee house I know. Mnohí z nás začíname deň práve s vôňou kávy. Je súčasťou našich životov a jej pitie sa často stáva rituálom. Každý z nás si kávu pripravuje inak, no skutočných kávičkárov spája len jedna – kvalitné espresso. Horké kakao, horká čokoláda, a môže tam byť škorica, môže tam byť citrusy, takže tých chutí a vôni pri tom dobre pripravenom espressa je spústa. Milovníkom espressa netreba hovoriť, že pochádza z Talianska. Práve tu vznikol prvý prístroj na jeho výrobu ešte v roku 1901. Časom sa samozrejme zdokonaľoval, no rýchlosť prípravy a konečná podoba sa zachovali. Espresso je kávový nápoj, ktorý je pripravený zo 7 až 9 gramov čerstvo namletej kávy, utlačených 20 kilogramami, to znamená rovnomerne utlačíme, vytvoríme tlak na tamper okolo 20 kg. Nesmierne dôležité je odpustenie horúcej vody, utretie páky, zasunutie, okamžitá extrakcia a espresso môže extrahovať. Ideálny čas je 20 až 30 sekúnd, kvôli tomu, aby v šálke bolo všetko, čo tam má byť a neobsahovalo veci, ktoré v espresse byť nemajú. Ako napríklad triesloviny, ktoré sa začínajú uvoľňovať po extrakcii, ktorá presiahne viac ako 30 sekúnd. Toto espresso máme na 25, 26, 27 sekundách. Takže dokonale pripravené espresso s výraznou kávovou chuťou, lesklou penou. Nech sa páči. V Čechách a na Slovensku si zvykneme pýtať veľké či malé preso. Často pri objednávkach zaznieva aj piccolo. Poctivému milovníkovi kávy, akými sú aj baristi, teda profesionáli v jej príprave, však v takých chvíľach trhá srdce. Preso či piccolo totiž neexistuje. Piccolo vzniklo tým, že kávové spoločnosti, ktoré prišli pred mnohými rokmi na Slovensko, hovorili o tom, že espresso robíme do piccolo šálky alebo espresso robíme do tej malej šálky a z toho my Slováci si veľmi radi zjednodušujeme veci a zrazu z espressa v piccolo šálke bolo jednoducho piccolo. Piccolo po taliansky znamená malý, teda ak si ho objednáte, pýtate si vlastne niečo malé. Piccolo ani preso nikde vo svete totiž nepoznajú. Ten slovenský a český trh s kávou alebo tá kultúra pitia je ešte stále v plienkach a jednoducho to, že si 90% zákazníkov pýta u mňa preso, veľké, malé, pýta si piccolo a svedčí o tom, že jednoducho o tom espresso, o tej kultúre kávy ešte strašne málo vieme. Základom všetkých káv je kvalitné espresso. Z neho sa pripravujú aj ďalšie druhy, napríklad espresso lungo, doppio a najmä ženami obľúbené cappuccino či latte macchiato. Cappuccino je espresso, 1/3, druhá tretina je horúce mlieko a mliečna pena. Cappuccino je nápoj, ktorý jednoducho je horúci, kávový, ale musí sa dať hneď vypiť, takže tá pena nesmie byť prevarená, nesmie byť zohriatá a pokiaľ si tam nevypýtam nič iné, tak tam nechcem mať ani kakao, ani čokoládu, ani škoricu, nič. Teplota mlieka nesmie prekročiť 72 stupňov, pretože pri teplote nad 70 stupňov sa tuky a bielkoviny mlieko vyzrážajú. Mlieko tým pádom stratí chuť, vôňu a cappuccino nebude chutiť a vyzerať ani zďaleka tak, ako má. Zákazník dostane cappuccino na stôl a aj po intenzívnom premiešaní sa objem peny nestratí, nevzniknú mi žiadne veľké bublinky, pena je hladká, lesklá, elastická, hotová mňamka.
Človek vraj v priemere za život vypije 150 litrov kávy. Možno aj preto, že pozná blahodárne pôsobenie tohto života budiča. Kvalitná káva je dobrá na pečeň, slúži ako prevencia proti cukrovke, pomáha pri látkovej výmene. Nemôžeme zabudnúť na jej povzbudzujúce účinky. V dobrom zdravom pripravenom espresse je kofeín, ktorý má výnimočnú schopnosť sa dostať do tých najtenších ciev v mozgu aj v oku. A sú štúdie o tom, že po vypití dobrého espressa a zhruba 2 hodiny lepšie vidím. Pri šoferení je to nesmierne dôležité, že jednoducho kontakt po tých cievach jednoducho o niečo rýchlejší. To znamená, že dokážem lepšie zaostriť. Pri šoferovaní potrebujem do veľkej vzdialenosti na prístrojovú dosku. Oveľa lepšie dokáže komunikovať ten signál z oka do mozgu, ide o niečo rýchlejšie, pretože jednoducho je to prekrvené. Espresso môžete mať len z kvalitného stroja. Aj napriek tomu, že ho kaviarne majú, stále sa objavujú chyby. Samozrejmosťou by mala byť starostlivosť o stroj, závisí aj na kvalite vody. Keď je totiž voda príliš tvrdá, nemá sa kam aróma kávy rozvinúť. Tých chýb je strašne veľa. Od toho, že to dáme do studenej šalky, od toho, že mám zle nastavenú hrúbku mletia, že tá doba je ďaleko iná ako je tých 20 až 30 sekúnd, takže môže byť veľmi rýchle. To znamená, že môže byť 7 sekúnd, vtedy vidím, že ten krém na vrchu je svetlý, je krehký a je to espresso vodavé. Ak naopak mám veľmi nastavené, veľmi jemné mletie. Doba extrakcie je ďaleko cez 30 sekúnd, tá pena je krehká, ale je tmavá, čierna, na kraji až čierne, není lesklá. V našej kultúre je základom espresso, no po svete sú obľúbené aj iné spôsoby prípravy. Napríklad turecká káva z medenej nádoby zvanej džezva alebo klasická moka káva. Chuť samozrejme ovplyvňuje aj odroda kávového zrna a jeho spracovanie. O káve by sa dalo hovoriť ešte veľa, no kávičkári sa zhodnú na jednom. Tak ako s čokoládou, tak aj s kávou to funguje, takže jednoducho dostanem niečo dobré, zdravo pripravené, náš žalúdok si začne pracovať a zhruba do 2 hodín vydá signál do mozgu, toto sa mi páči, toto mi chutí, s tým sa mi dobre pracuje, zdvihni sa a choď si dať ešte jedno. Takže ak vypijete dobre zdravé espresso, tak do 2 hodín chcete ďalšie. Branislav Kalina má mimochodom v talóne titul majstra Slovenska v príprave kávy a ako prvý Slovák bol aj na majstrovstvách sveta, kde inde ako v Taliansku. Tak nezabudnite. Nie, piccolo neexistuje.